Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila moju večernú zimnú rutinu. Tí, ktorí ste na mojom kanáli noví, tak môžete mi dať odber a zapnúť si zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Tak poďme na to. Môžete vidieť, že vonku je krásne zasnežené. Teraz idem vonku s mojou sestrou a asi zoberiem za sebou aj môjho psa. Tu hlavne chlapi obliecť svoju buničku, pretože mrzňu moja mladá. Let's go back to Indiana, circle 1983, just for boys in the basement, chillin', playin' D&D. I don't know. Máme domča. A teraz si idem urobiť hrúcu čokoládu, pretože po pol hodinovej prechádzke a byti vonku si idem dať teraz horúcu čokoládu, pretože je mi strašná zima. A horúca čokoláda ma stále zahreje. Teraz vám môžem aj ukázať nejaký recept na rýchlu a veľmi dobrú horúcu čokoládu. Poďme na to. Ako prvé si nalejeme 2 deci mlieka. Ja tam takúto odmerku. Zoberte si nejaký hrniec a do neho si dajte takú ceca polku. Hrniec s mliekom si idem dať na pec. Alebo teda na sporák. Nezabudnite s toho miešať s takouto metličkou, aby vám to neprihorilo. A do tohto mlieka si dáme 2 čajové lyžičky kaká. 2 čajové lyžičky gránka, aby to nebolo také veľmi horké. Keď máte radi skôr také horké, keď tam môžete dať aj viac toho kaká. A teraz si pridáme 2 lyžičky cukru. Keď to mám takýto hnedý, aspoň trošku zdravší. 1 lyžička. A druhá. A teraz to poriadne zamiešajte. Aby ste nemali nejaké hrudy. Dá to nejako takto. A pridajte si to ku mlieku. Tu mám už mlieko, ktoré mi začína vrieť. A prilejem si k nemu aj to kakao s cukrom a s kránkom. Aj s mliekom. Vyzerá to nejako takto. Nezabudnite to stále miešať, až dokým vám to nezačne vrieť. Keby ste náhodou chceli mať tú horúcu čokoládu hustejšiu, tak si do nej môžete dať nejaký puding, takisto nejakú jednu lyžičku pudingu a mohlo by vám to schusnúť. Tak čakáme, dokým nám to nezavrie. Tadá! Mám svoju horúcu čokoládu a idem si ju práve vypiť. A Melissa tu pozera dole na mňa. Oh no, aj ty chceš ísť hore, hej, no daj lavku, daj, A teraz som už dopila moju horúcu čokoládu a idem sa ešte urobiť nejaké domáce úlohy, ktoré mám, pretože niekedy, keď ten si môžem robiť do obedu a po obede napríklad točím video alebo niečo robím, tak to nestíham robiť a robím to až večer. Thank you.
Ty si im. Tak a už mám dorobené domáce úlohy a idem si teraz niečo zjesť, pretože som hladná a osmyslím teda potom. Čaute. A na večeru som si urobila takéto plnené buchty, ktoré sú plnené s šunkou, syrom, šampiónmi a s kukuricou. Tak to nejaký vyzerá znútra mňami. Tak práve si dávam dole tieto borovaty. Tak ja už som prezločená, už mám pyžamo, už mi takýto vianočné, ktoré sa takto mení. Takéto snehliaka. A teraz niečo zoberiem. Ja mám adventný kalendár od Sephory, čiže mám to aj takto Sephora produkty v ňom. A toto je scrub, alebo teda peeling, ktorý má v sebe vlastne vulkanik sand, čiže niekde piesok zo sopky. Si to sobičky. A ja si mám robiť teraz cop, aby mi tie vlasy nešli do tváre. A dám si túto moju členku. Oh my god. Lebo viete, tie také baby vlasy, ešte ja mám kučervé. Ich mám najviac. Tak ide mi to potom strašne do tej tvary. A dnes sa mať vlastne aj tie vlasy zašpinené. Dobre, ja si tam nejako takto. To je super. Čiže peeling mám. Idem to smyť. Teraz. Ako je skupy peelku. A ja už idem teraz dole a idem pozerať odeckou, pretože väčšinou takto pozerám odeckou. A tak idem na telefón, čiže mám ešte trošku niečo na kameru. A toto je vlastne moja večerná rutina. Vidíme sa dole. Vidíme sa dole. A už pozerám oteckou. A toto bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a sledujem na mojom Instagrame, kde sa vám Kirsten Bauka. Čaute!